Na co? A koľko to, že vy ste už u lichtárov? Áno, áno, a ja vás zdravím. A čo chcete? Či ste ma prišli jen pozdraviť? Maco, spýtoval som sa ťa, koľko to, že už si u lichtárov, lebo minule som ťa videl s gazdom a gazdinou pobehovať po meste, kedy si si zavláda ešte aj voli tu na popoli. Naháňal. No, veru, že už je to tretie leto, čo kraví pas. No. Ale, ktože to ráta. Už od chlapectva som slúžil u gazu. A placu máte akú? No, na čo mi už teraz peniaze? Ženu nemá. A všetko, čo potrebujem, dostávam od gazu. Gazda mi prisľúbil, že bude do mne, dobre o mňa postarané, či budem vládať a či nie. Pán Boh mu daj zdravie. No ale Maco, keby si ty vedel, keby si si po takej piatke každý rok odkladal, veru, vieš, koľko peňazí by si teraz mal? A čože budem rátať? Ja som spokojný a tak to mi je dobré. Peniaze, tie pre mňa veľa neznamenajú. Joj. Joj. Tak vy ste... Hovoríte takto naozaj spokojný? No, nemôžem si sťažovať. Bolo a je dobre o mňa postarané. Dobre teda. Tak sa zdraví majte. Zdraví, poď. Uja, uja! Čo by zrada, dievčatko? To bol ten starý pán, s ktorým ste sa to rozprávali. Je on spokojný so svojím životom? Joj, ty myslíš Maca? No poď sadnime si, porozprávam ti to. No už ako si sama videla, starý mliečník je so svojím životom spokojný. Už je 40 rokov je v službách gazdu. Gazda mu za to dal najesť, pofajčiť, oblečenie. A chce, aby sa o ňo postaral až do smrti, kým dožije a potom po smrti ho poslušnosti zahrabal. Tomu starému mliečníkovi stačí. No už je raz taký. A či starý Maco odjak živa pásal kravy? Nie, nie. Starý mliečník prišiel ku gazdovi až ako 18-ročný. Veru, veru. Najprv ako paholok, keď bol ešte mladý, mocný. Ale od malička bol tak trochu... Bol pracovitý a vždy čokoľvek bolo treba okolo statku urobiť, on urobil. Tu našiel svoj únik pred svetom. A čo dievčatá? Mám mliečník ženu? Veru, kedy si starý mliečník o ženy aj záujem mal. Ale časom zlenivel a prestal mať o ženy záujem. Možno kvôli Elenke. To bola totiž to jeho prvá a pravdepodobne aj posledná skutočná láska. Odtedy, ako mu to s ňou veru nevyšlo, musím povedať, na ženy už iba nakričí a potom sa už ani po nich neobzrie. Dobrý deň, mami, už som doma. Macík, ísť na pole, pomôcť otcovi s otcami. Mladý Maco celý šťastný písal Elenke milostný list a rozhodol sa navštíviť ju a vyznať jeho city k nej. Bolo to pre neho naozaj veľmi dôležité. Ahoj, Elenka. Maci, a ty tu čo robíš? Chcel som ti niečo dať. Prepáč.
Nevedel som, že sa už vydávaš. To bolo za takéhoto mladého a bohatého gazdu. Som myslel, že ti záleží na niečom inom. O 2 roky neskôr sa v jeho živote udiala ďalšia tragédia. Macik môj, už by ti bolo dobré aj ženu nájsť. Aby sa mal o teba kto starať, keď už tu nebudem. Otec pred rokom umrel a cítim, že už ani ja tu dlho nebudem. Aj tak by mi bolo lepšie. Už odísť, ako sa tu trápiť. Mamka moja, veď nehovorte tak. A čo tam ženy? Veď ja žiadno nepotrebujem. Dôležitá je poctivá práca. Ženy, tie ma už nezaujímajú. O pár týždňov na to matka umrela. Maťa to hlboko zasiahlo, lebo nečakal, že ho opustí tak skoro. Maťa už nemal nikoho na tomto svete. Rozhodol sa teda vstúpiť k bohatému gazdovi do služby. Gazda ho vždy prvého zavolal, keď niečo potreboval. Netušil, že táto malá služba bude pre neho tou osudnou. No, uvidíte trošku. Maco! Potrebujem, aby si mňa a Jelenku zaviezol do mesta. Ako Maco viezol gazdu a gazdinu do mesta, jeho kôň sa splašil, Maco spadol a nešťastne si zlomil nohu. Gazda môj, ďakujem vám, že ste ma jen tak neodhodili. A prečo by som mal? Tak dobrého a pracovného pacholka som ešte nemal. Ale tá noha bude navždy krivá, už si aj zostarel, ochabol. Tak budeš musieť slúžiť pri voloch. Ďakujem. A tak Maco slúžil ďalej, avšak pri voloch. Zostarol, zoslabol, no pracovať neprestával. No, a tak toto išlo. Doteraz sa s ním stále stretávam a za vše mu dám ohorok cigaret. Niekedy veru aj celú. Anička! Anička, poď už domov, obed! Už ide, mami! Už musím ísť, ale ďakujem, že ste mi to povedali. To je v poriadku, dievčatko, maj sa pekne. Dovidenia! Joj, ale ako ma v tej nohe štiepe. No, to už pred smrťou tak. Už by si si mal nejakú ženu zohnať. Sú Vianoce. A ja už ani okolo statku nevládzam. No, ja už ďaleko nepotiahnem. Ale hovedo je hovedo, aj to si musí odpočinúť. S gazdom však na čom som? Sa mi varí, bude treba aj porátať. Chová ma, šatí ma. Na všech svetých aj nové krpce, baranicu mi kúpil. A ja? Roboty žiadnej.
akože to ešte odslúži. Ak ma táto nepopustí. Nepovedať nič. To by bolo. Nevidí len, ako umierať. Akože by som do tej zeme ráhol. Však by som ani nezhnil. Poriadne robiť a statočne zomrieť. Gazda môj, dobre, že ste prišli. Potrebujem sa s vami porátať. Ja už cítim, že tu dlho nepobudnem a povedzte mi, koľko že som vám dlžen? Koľko by som mal ešte dosluhovať? Ale čož je tebe, Maco? Si celý zhrbený, premenený. Veď za to. To by ma v tom hrobe väčšine mrzelo, ak by som si takto vygazduval na starosť. Ale Maco, tu náha. Ja ti mám ešte 13 zlatých, som ti priniesol a ešte s Elenkou porátame a potom ti donesiem aj ďalšie. Ale nie, gazda môj, gazda môj. My to hádam, bude dosť na pohreb. Len ma nie, ako nejakú zver, tak kde pod plot. Veď kým som vládal, tak som robil, čo som len mohol. Ale Maco, veď si hádam človek ako každý iný, nie? Ale či sa už vážne zberáš umrieť? No, cítim, že už mi nastala posledná hodinka. Ale nepreháňaj. Zavoláme doktorku, namastí ťa špiritusom, do domu ti postleme, ohreješ sa a za 2-3 dní si chlap ako buk. No, dobré, gazda. Ale jednak ďakujem vám, že ste sa o mňa celý život aj s Elenkou starali. Pán Boh vám daj zdravia aj vašej žene, Elenke. Ďakujem vám. Dobre si slúžil, Maco. Broken windows and empty hallways, a pale dead moon and a sky streaked with gray. Human kindness overflowing, and I think it's going today, 'cause the scarecrows dressed in the latest stars, with frozen smiles to chase love away. It's human kindness just over. And I think it's going to rain today. Thank you.
bright before me. Hear the signs implore to help the need. Show them the way. It's human kindness just overflow. And I think it's going to rain today. No, I think it's going to rain today.